Čau, ja vás zdravím a vítam vás pri ďalšom videu z hry Shakes and Fidget. Dnes to mal byť ako let's play z Tiny Island, ale som sa rozhodol, že nespravím let's play z Tiny Island, ale zo 4 mojich privátnych serverov. Dve svety som ako teraz našiel, no než našiel, ale proste som si na nich spravil účty na 2 svetoch privátnych. A tie privátne svety môžem tak zverejniť potom, takže ideme na to, pustíme sa do hrania. Takže teda dnes si dáme s privátov. Tento server asi seká, neviem. Fakt neviem, teraz som sa tu zaregistroval. Teraz musím odmietnúť, sorry. Som si zabudol na Skype nerušiť. Tento server trošku seká, takže neviem, všimol som si, že takú seká. Neviem, aké to tu bude z toho točiť, keďže to seká, takže fakt teraz neviem. Asi prejdeme na trošku inší svet. A uvidíme. Mal som teraz 5000, alebo už mám 5004, takže to sa asi priratává. Že by. Tak neviem. Teda prejdem na... Tu sa vrátim na ten svet, ale prejdem na iný. Pretože ten seká. Tak si to trošku tak... Tu je ten druhý svet, kde som si spravil Flamdog postavu a mám tu iba 250 húb, čo je dosť málo. Takže neviem, asi možno, že tu ako dobijú huby, alebo počkajte. Dokonca sa to zmenšuje. Takže fakt neviem. Spravím si takto väčší level. Tak. Urobíme rýchlo level nejaký. A potom si vyklikám aj veci, ale ja si stíším zvuky na 20%. Pokračujem ďalej v tomto klikaní a zoberám si teda tú helmu, alebo čo to je, hej, helma. Takže dám to na seba. Podzemka sú tu otvorené, hej. Takže vyklikáme si podzemka. Dobre, to asi nedám bez zbrane. Ale hneď nám padol taký katapult, ktorý mám, takže ho kúpim. A vrátim sa naspäť na toho na strašidlo, a strašidlo je dole. My sme level 11, trošku som sa pomýlil. Ako som hovoril, zverejním aj tieto link, proste dám do popisu videa linky na všetky 4 servery, no na 3, pretože o jednu moju postavu, čo teraz, čo dnes nebudem točiť, tak bude i ako súťaž o ňu, takže tu do popisu nedám. Zatiaľ ako tú súťaž som vyhlásil včera, zatiaľ sú tam 3 lajky na tom videu a podmienky sú tam like na video, odber na kanál a do popisu napísať hotovo. A súťaž končí z 1.7.2014, dnes máme 26.2014, takže nejak takto o pár dní sa teda tá súťaž končí. Ale my sa vrátime naspäť k klikaniu, takže tak. Mal to byť, ako som hovoril na začiatku, mal to byť síce let's play z Tiny Island, ale proste som sa rozhodol, že natočím z privátov, zo Shakea, takže tak. A uvidíme teda ďalej. Teraz po mne niekto zazvonil, takže ja dám pauzu a vrátim sa naspäť, takže zatiaľ čus. Takže sme späť, bol to kamoš. A teda chcel do mňa jednu vecičku, čo nebudem spomínať, takže teda vrátime sa späť, dáme si ďalšiu hospodu, teda nejak takto. Ináč prešiel som cez tú prestávku, ktorá bola asi polminútová, na ten svet
sa pozrieť, čo tak sekal a proste to veľmi seká, takže ako z neho už točiť nebudeme, ale dám ho do popisu videa, takže kto chce kľudne sa tam zaregistrujte. Takže takto, môžete sa tam kľudne zaregistrovať, ale ja z neho ako točiť nebudem teraz, lebo to proste seká a zbytočne ma to zdržuje. Takže nejak tak, ale ostávajú mi ešte 3 servery, takže z nich točiť budem. To je lepšie, tak, toto predám. Neviem, či tu idú eliky, takže asi idú, pretože aj tu padajú. Jak som si teraz všimol ako elik na silu. Takže asi idú. Ale úplne shit je v tom, že máme iba 211 zub. Takže ani neviem, čo vôbec niečo ako vytočím na túto postavu. Za toľko malo húb, obratnosť väčšia, takže to si zoberiem. Počkajte, tak, už to pošlo na mňa. A idú tu eliky. Takže dáme si podzemko a skúsime niečo pokosiť. Kostlivca už by sme mohli dať, tak je dole. Pokračujeme ďalej. Máme nemrtvýho. Tak je dole. Neviem, či tu padajú aj z podzemka ako tieto epiky, takže aspoň uvidíme, keď nám nejaký ten padne. Sme level 17, takže nejak takto. Za chvíľu tu nemáme huby, takže veľmi z tejto postavy točiť asi nebudem, keď nám tu dojdú huby a neviem, čo mám ich takto dobije. Takže nevidím to na veľký úspech na tomto serveriu. Dobre, takže tak zajtra teda asi nevidie žiadny let's play. Možno tak k večeru vidie možno ten tajný island, ktorý mal byť dnes. Ale neviem ako fakt, lebo zajtra sa chystám na kúpko, ako ja som mal ísť dnes. Ale bolo zatvorené, ako nechápem prečo vonku je možno 27 stupňov a ako zavreté. Čo ja si myslím, že ako úplne v pohode na kúpko počasie, takže ako nejak tak. Sice sem tam nesprchlo, ale mňa to vôbec netrapí, takže dneska proste bolo zavreté, takže chystám sa zajtra, takže z tohto dôvodu zajtra nevidie možno žiadny let's play, keď tak hovorím ako k večeru, že možno niečo vyjde. Takže tak, a teda tá súťaž o postavu, ktorú som zverejnil ako tú súťaž včera, tak ako končí 1.7. Takže nejak tak. Ide tu vecko, či až, aha, tomto je kľúč. Takže tak, proste skončí to vtedy a vyhlásim súťaž ako výhercu v let's play a teda dám vám postavu. Takže nejak takto by som to skonštatoval. My si tu skončíme prvú túhu, prvých 100%, takže zatiaľ ešte si skúsime teda na tejto postave nejaké podzemko a prejdeme na ďalšiu. Takže teda ideme na to, tak dali sme ho obratnosť, to je lepšie, jak môj ako epická kuša na žraloky, alebo čo to je. Asi sa mi zdá, že je to na žraloky, ja si tu dokúpim tieto ostatné veci, čo mi chýbajú. A to sú topánky a tam to kúpim v tomto, ako včera v obchode. Takže vyklikáme si topánky. Aj keď toto není nič možno extra rýchle, ale je to rýchlejšie ako jak normálne. Tak, jak na tamtom serveri, z ktorého točiť nebudem. Ale mám Chicken Master, takže ten si kúpim. Tak. A vyklikáme teda tie topánky. Mám už iba 138 húb, čo je dosť úplne malo shit, takže neviem, či z toho ako privatu budú veľmi vychádzať. Keď budem mať niečo ešte točiť z privatu, nejaké tie let's play, tak Búzeles, tak neviem, či vôbec bude vychádzať ako z toho svetu, pretože keď mi tu nerobí huby, tak je to úplne na nič. Toto si tu nechám. A ešte mi teda tieto pánky treba, ktoré mi už konečne padli na 300 po 50, takže to by mohlo byť. Včera v chode mi treba toto, takže nové zboží, akurát nám to padlo. Takže hodím to na seba a idem teda na tie podzemka, mám 73 hub, takže teda všetko preklikám na podzemka. Takže level up, 21, aspoň uvidíme, či nám vôbec niečo padne z toho. Oh shit. Či nám vôbec niečo padajú epiky, takže zatiaľ ok.
na pohode. Kúpim si jedno malé zvieratko za jednu hubu, tak. Lebo ako fakt nemám veľa, takže sa neoplatí kupovať na, neviem, za 25 hub. A tu sme asi u pána Temnot došli v prvom podzemku, takže prejdeme na druhé. To už sme mali sekať zatiaľ. Toto môžem predať, je mi to už úplne na nič. Takže tak, ešte doklikáme teda tie posledné húbky na tento server a vyklikáme ich v podzemku. Teraz nám padli rukajce, našťastie sú nám úplne na nič. Takže takto, ako od toho let's playa, čo som robil špeciál z normálnych serverov zo Shakea, tak narastli nejaké tie odbery, mal som 80, už mám nejakých 88, takže teda 8 odberov hore, čo je za 4 dní, teda 4. deň je to, celkom ako na začiatočníka úspech, takže dúfam, že to bude takto pokračovať ďalej a teda sa dostaneme aj niekde vyššie. Ja zatiaľ tieto vecičky úplne shit popredávam a vrátim sa naspäť do podzemka, kde sme teraz na 3. podzemku, pretože tam sme už totálne prdeli. Ale ja si ešte tam potom skúsim, ako jak vyklikám tieto ostatné podzemka. Samozrejme spravíme nejaký level, ako vyššie levely, ako budem väčší level, takže vyklikám aj nejakú tú zbraň lepšiu, keď mi tu ako dobijú huby. Ale zatiaľ zatiaľ mám už iba 46 a to som sa tu zaregistroval teraz, takže ako neviem. Tento look sa mi vôbec nepáči, takže ten kúpovať nebudem. Treba mi epickú zbraň, takže toto môžem predať. Už mi to bude prakticky na nič, keď sa nedostaneme ani k veži, keď nebudem mať ako huby, takže fakt na nič. Zatiaľ iba zbraň by som potreboval novú. Môžeme si to potom ukázať aj syn slávy, nemáme nejaký tu je najväčší level. Fakt som sa tu zaregistroval pred videom, pretože nemám veľa privátov, nie že nemám priváty, môžem si zonať v pohode privát, ale ja nechcem točiť s privátov veľmi, len keď sa nudím, tak niečo točím z privátu. A máme epický look, takže ten si zoberiem. Vuzelu si zatiaľ tu tak nechám. A pozrieme sa teda do Sinslavy, aké je tu najväčší, ako 300 je tu najväčší level. A ako skade mala huby, to nerozumiem. Aha, to je admin na 100%. Je to admin. A pozemko, neviem, či tu ide ako väža. Aha, tak to ako je fakt, neviem, či tu ide väža. Asi ne. No tak teda zatiaľ to nechám takto a my si teda poklikáme ďalej tie podzemky, takže vrátime sa na pána Temnot. Dobre som to povedal. Takže teda toho nedám. Pôjdem teda do dvojky, skúsiť jeho s tým novým lookom, ale asi ten nepadne tiež. A pôjdem do trojky. Ako do 3. podzemia, nie že by ste si niečo pod tým dachto mysleli, že pôjdem do 3. Ale to asi už nepadne a ja už mám iba posledných 11 pokusov. 9 dokonca, takže ako zatiaľ sme to nejak takto posekali a už natáčam 14 minút prakticky. Ešte rozmýšľam, je dole. Ešte rozmýšľam, že začnem hrať Soccer Star. Neviem, či niekto túto hru pozná. Akože začnem z nej točiť. Je to taká proste futbalová hra, úplne jak Shake. By som povedal, že to je od tvorcov Shakes and Fidget. Ale asi nie, neviem. Ale je to úplne podobné, iba že tam zvyšujete kondíciu a teda. To si ukážeme, keď náhodou, že to začnem hrať a ja som už na 0 presne. Takže to si ukážeme, keď to proste začnem hrať a uvidíme. Či to, keď to začnem hrať, tak dám zverejním link z toho a nejak takto. Takže tu už pivo je to zdarma, či není, dobre. Takže tu sme už prakticky skončili, môžeme si tu dať hliadku a rovno odhlásiť zo serveru. Ale server si tu nechám takto zapnutý, pretože potom ešte, ako som povedal, bude toto, zverejním server. Takže teda z tohto serveru sa odhlasujeme, takže z tohto ideme preč, ale necháme zapnutý. Tu je tento, čo trošku seká, ale proste nebudem tu teraz natáčať, keď to tak seká. Tu sme teraz skončili.
Takže teda ideme na ďalší server, ktorý je privátny. Nebudem to tu čítať, proste to zverejním. Takže nejak takto. Tu som ako už, tu už hrajem celkom dosť ako dlhšie. Takže ide tu sa mi zdá, že aj väža. Áno, ide. Dáme si zbrojírnu a niečo málo pretočíme, pretože spravíme prvý level a tak niečo pretočíme. Takže nejak takto, lenže teraz sa nám to trošku buglo. No už je to späť. Takže zoberieme toto. Je tu nejaká epická zbraň, takže ja si to pozriem. Teraz ma svrbí ucho. Si ho takto poškrabem. A preskočím. Pozriem sa, čo je to za zbraň. Oveľa slabšia, ale mne sa zdá, že tu ide aj toto tu. Vecko. Či? Hej, ide to aj vecko. Takže čľup. Skúsim spachnúť. A tu potrebujeme nahľadať veci. Takže vrátim sa naspäť do zbrojky a niečo si pretočíme. Ale tu si asi nepretočíme nič také nové. Je to taký celkom v pohode server, iba debilina je podľa mňa v tom, že všade padá epic, čo ako je to v pohode, že padá epic, ale mňa akože už to nebaví dookola full len epic mať. Takže nejak takto, a to je lepšie, takže to si kúpim. To vyhodím. Dám si ďalší quest. Toto je celkom dobrý questík, ešte aj epic tu máme, takže tento si zoberiem. Pozriem si na ten epic, ktorý je slabší. Dám si ďalšieho spodu a mám tu nejaký klan, nemám, tak ja skúsim niečo založiť. Tak, uvidím, či to ide. Takže sme v klane YouTube. Takže naložíme tu goldy. Dáme 3. A už by to tu malo byť. Tak teraz spravím toto. A dáme toto. A malo by to byť tu. Takže je to tu. Vyhlasím nájazd. A spojenie so serverom. To čo to má byť? Fú, tak teraz nám vypadol privát. Aha, tak asi nemôžem pozemku, ja neviem. Ale aspoň si tam vylepším bonusy. Tie by sa asi vylepšiť dali. No, mali by sa dať vylepšiť, tak som to chcel povedať. Klan. Aha, tie sa vylepšiť dajú. Ale bude to trvať asi do rána. Takýmto spôsobom. Dobre, ja to vylepším potom, pretože máme tu klan YouTube. Tak. Zoberiem si ďalší quest, zoberiem tento, pretože tam mám celkom taký, neviem, aký epic. Možno mám horší, možno neviem, možno. Mám horší, takže kúpim si tento. Kúpim si aj zviera, ktoré mi skončilo. Toto predám. A skúsim podzemko, takže poschodí. Neviem, prečo sa tak volá, že poschodí. Nechce sa mi ako fakt tu bars veľmi klikať. Ani toto, takže skúsime si len takto podzemka. Natáčam 19 minút, čo je na privát celkom dosť, ako už som dlho ho netočil, takže vyťahnem to do 9:30, ešte nám ostáva jeden server, ale tam veľmi rád nebudem, pretože tam ten server je ako súťaž, takže tak. Čiže ja zverejním 3 plus 1 ostane nezverejnený, pretože z neho je súťaž. A teda z tých dvoch idú všetky, no z tých troch idú všetky 3, lenže jeden z nich seká, takže ale v pohode sa tam môžete zaregistrovať. Keď chcete, ja ešte si vyklikám nejakú tú chlast, ja si tu ešte vyklikám nejakú tú onú hospodu, proste iba takto vyklikáme toto túny celé a prejdeme na ďalší účet. No teda na ten účet, z ktorého je tá
súťaž. Takže nejak takto a potom už by som to ukončil. Si myslím, ako teraz presne natáčam presne teraz 20 minút. Takže si myslím, že som to tak na 30 minút môžeme natiahnuť. Takže tak. Proste a potom to ukončím. Dochádzam k chlast, máme 56%. Berem toto. A takhle, toto predám. Tak aj tie odbery ako rastú trošku, takže aj nejaký za tento let's play palec hore, like na video. Dúfam, že zvuk bude taký celkom v pohode. Takže uvidíme, jak to bude znieť. Ja si to potom, ak to budem upravovať, budem počuť, takže uvidím, jak to bude znieť. A teda vrátime sa ešte do podzemka, kde máme siamské dvojčatá, ale tie padnúť zatiaľ nechcú. A ináč rozmýšľal som o tom, že sa premenujem, takže uvidíme. Možno si zmením úplne intro, pretože no proste, keď sa premenujem, tak samozrejme, že si intro zmením, ale rozmýšľal som proste nad tým, že sa premenujem, takže tak. A možno začnem ako natáčať videá znovu bez intra a potom teda spravím nejaké nové, ale tieto, keď sa premenujem, tak tieto videá staré ostanú ako s tým menom, ale ako už do nových let's playov, keď sa premenujem, čo ja samozrejme všetko poviem. Ako do ďalšieho videa už vám poviem, či sa premenujem alebo nie. A teda ďalšie video už by som teda uvítal s novým menom. Ale neviem, keď budem mať čas si spraviť nové intro, tak spravím ako s tam tým menom. A teraz nám padla kosa v queste, takže si ju zoberiem. A mala by byť lepšia. A ja som nezobral kosu, no nič. Takže teda tieto veci prepredám. Tak. Hospoda. A tu si zoberieme už nejaké tie posledné chlasty. Tak. A z tohto privátu by to bolo všetko. Ešte samozrejme ku koncu, ako ak dokončím tieto chlasty, tak skúsim ešte párkrát to podzemko, tie siamské dvojčatá. Môžem vám ukázať aj väžu, ale tu úplne nedávam. Ako neviem, na čo tu vymysleli, no neviem, na čo na ten privát dali aj pomocníkov, keď na nejakom priváte, kde ide väža, tí ako pomocníci nebojujú, takže tak to, a teraz máme vypili posledné pivo, takže tieto veci predáme. Tak, natáčam 23 minút, čo je dosť dlhá doba na to, že nebol dlho let's play z privátu, ale väžu proste úplne sám ju nedám, vidíte. Takže skúsim teda ešte tých siamské dvojčatá. Tu by trebala novú zbraň, takže sa teda pozriem na novú zbraň. 356, nová zbraň, takže na seba a skúsim to s týmto, ale ani s týmto to veľmi nádejne nevyzerá. Tak neviem, s týmto asi nedám, dobre, zatiaľ to nechám tak, dám si tú hliadku, už tu dneska neprídem. Odhlasím sa z toho svetu, ale ako tieto 4 svety dám do popisu. A teda prejdeme na ten účet, kde máme 9791 hub. Zistil som, heslo sa tu zmeniť dá. Takže teda je to tá postava, o ktorú som vyhlasil súťaž. A zlatý profil to ešte zatiaľ nejde, ale heslo sa tu proste zmeniť dá. Idú tu eliky, zviera, popisy tu môžete dať aký chcete. Ide tu preklikávanie, takže ako fakt celkom dobrý server, aj celkom fajn, fajn postava. Ide tu aj preklikávanie, ide tu aj vece, niečo si hodíme teraz do vecka.
Takže zoberieme taký epic, aby nám to dalo 150 a možno už asi dneska aj splachujem. Takže teda v Let's Play z privatu si dáme plus splachovanie, sa mi zdá, že splachujem. Takže kúpim tento epic a hodím ho do vecka, aby ste videli, že to proste ide. Takže čľup a splachujeme, takže zavrať oči nebudem, pretože podľa mňa padne epic, takže 3, 2, 1, go. A máme epic, takže vidíte, dá sa tu splachnúť, všetko sa tu proste dá. Teda nejak takto, ja to hodím naspäť, aj keď sa mi zdá, že sa to nedá dať. Áno, vidíte, proste to je jak normálne, iba tu píše po maďarsky, proste, že to už tam je. Takže teda vyhodím to. Skúsim kazamaťák, čo znamená podzemko. Veža tu ešte nejde a v tomu uberám popolku. Takže teda, keď kto vyhraje tento účet, si ho proste dá, keď ako tu bude hrať. Veža tu, ako hovorím, ešte nejde, ide tu aj arena, takže tu proste na tomto svete v Let's Play nebudem robiť nič, pretože o túto postavu je proste vyhlásená súťaž. Ešte som zabudol včera povedať, keď som vyhlásil súťaž o túto postavu, že proste čo som chcel, že proste každý deň tu admin dobíja plus 500 húb, takže to vám proste bude rásť. Takže neminiete podľa mňa, ja som už tu našetril docela dosť, pretože som tu nehral, takže teda ja sa s vami na tomto priváte nebudem robiť nič, takže teda ja sa s vami učím a teda možno zajtra vidieť ten Let's Play z Tiny Islandu, ale možno nie, pretože ako som hovoril, že sa chystám zajtra na kúpalisko, takže uvidíme, možno ide, možno nie. Takže teda ja sa s vami učím a pri ďalšom Let's Play zatiaľ čus, like, odber.